Ahojte priatelia, dlho sme sa nevideli, dlho som recenziu netočil, tak som si povedal, že pre vás niečo teraz prinesiem. Konkrétne ideme sa baviť o extraktu zeleného čaju, čo to je, koľko ho treba dávať, kedy, na čo sa používa, aké sú jeho vlastnosti. Tak, zelený čaj, je to vynikajúci antioxidant, takisto je to povzbudivá pochutina, čiže povzbudivý doplnok výživy. Takisto je to doplnok, ktorý dokáže zlepšovať metabolizmus, čiže ideálna pomôcka do diety. Takisto ľudia, ktorí nemajú moc radi kávu, že im nerobí dobre, môžu siahnuť po tomto produkte zeleného čaju. Takže pre mňa osobne je to doplnok výživy, ktorý používam tak ako v objemovke, tak aj v rysovačke. Čiže pre mňa je to celoročná záležitosť, nepostradateľná. Čo by som k tomu tak povedal, je veľmi lacný, keď to porovnáme s nejakými inými stimulantami, veľmi jednoduchý, je to 100% čistý prírodný produkt, zelený čaj. Takže toľko v skratke o jeho funkciách. Potom, kedy sa užíva? No, buď sa môže použiť, ako som spomenul, pre ľudí, čo neľúbia kávu, respektíve kofeín z kávy im nerobí dobre, tak môžu použiť pred výkonom 300 mg štandardne. Robí sa v dvoch variáciách, buď vo forme práškovej. Prášková forma je veľmi ekonomická, máte tam, je to 400 g, čiže tých dávok je tam extrémne veľa. Takisto robí sa forma tabletková, ktorá je trocha menej ekonomická, ale kto už má nejaké skúsenosti s týmto produktom, tak vie, že tento produkt čaj v práškovej forme je extrémne horký, čiže nie každý ho dokáže vypiť, lebo fakt tá chuť preráža. Takže preto radšej, čo poznám ľudí, tak drvivá väčšina siaha po tabletkovej forme. Majú to v podstate, každá tabletka má 300 mg, je to už nadávkované, čiže není problém. Takže toto je jeden spôsob užitia, že buď pred tréningom, alebo kto má vysoko bielkovinovú dietu a potrebuje zrýchliť metabolizmus, tak odporúčam s každým jedlom, takým väčším jedlom, užiť týchto 300 mg, či už vo forme prášku alebo tabletiek. Ja osobne dávam toho troška viacej, pretože tá moja dieta je nadstavená troška inde. Ale ako som spomenul, tých 300 mg bohate postačí. Takže kto o tom zvažuje, kľudne môže kúpiť. Nič tým určite nepokazí. Ako som povedal, takisto je to veľmi zdravé, je to silný antioxidant. Tým, že to zelený čaj obsahuje nejaké stopy kofeínu, takže udrží vás to v takej tej dobrej nálade, ste z toho taký nabudený, ale pozor, nie vystrelený. Čiže je to veľmi také blahodárne, keď sa to užíva pravidelne. Človek sa lepšie cíti, je vitálnejší, netrpí takou chronickou únavou a hlavne telo sa na to tak nezvyka, ako na nejaké silné stimulanty. A za tú cenu si myslím, že není o čom. Takže kto má nejaké pochybnosti alebo zvažuje, či si ten čaj kúpi, tak rozhodne odporúčam, kúpte si to. Je to veľmi dobrá vec. Ďakujem.